Bod prerušenia je nastavený na príkaze do premennej počet načítaj používateľom zadané čísla, stranu štvorca, respektíve koľko hviezdičiek má mať strana štvorca. Zadajte stranu, zvolíme napríklad číslo 4, stlačíme Enter. Program vojde do vonkajšieho cyklu, ktorý nám hovorí. Ide od I rovné 0, pokým je I menšie ako hodnota premennej počet, teda používateľom zadané číslo, v našom prípade 4, a po každom prebehnutí cyklu zvýš I o 1. V ďalšom kroku sa dostaneme do vnútorného cykla, ktorý pôjde od J rovné 0, pokým J je menšie ako hodnota premennej počet a po každom prebehnutí cyklu hodnotu J zvýši o 1. V ďalšom kroku program vykreslí prvú hviezdičku v okne terminálu a opäť sa vráti do vnútorného cyklu. Môžeme si všimnúť, že hodnota premennej J sa zvýšila na 1, čo je ale stále menej ako hodnota premennej počet, ktorá je rovná 4, takže sa vykreslí ďalšia hviezdička a program sa opäť vráti do vnútorného cyklu. Takto pokračuje, až kým nie je hodnota premennej J väčšia alebo rovná ako počet, v našom prípade 4, vtedy sa program dostane na ďalší príkaz, ktorý nám hovorí, aby sa posunul na nový riadok. Zároveň tiež sa dostaneme opäť do vonkajšieho cyklu. Opäť sa vyhodnotí deklarácia I rovná sa 1, pretože cyklus nám už jedenkrát prebehol. Je to stále menej ako hodnota premennej počet, takže sa opäť dostávame do vnútorného cyklu, ktorý, ako sme si pred chvíľou ukázali, nám postupne vykreslí v okne terminálu 4 hviezdičky. Po nakreslení 4. hviezdičky sa opäť dostaneme na príkaz posun na nový riadok. A opäť sa dostaneme do vonkajšieho cyklu, ale hodnota premennej I sa nám zvýšila na 2. Takýmto spôsobom sa postupne vykreslia ďalšie 2 riadky nášho štvorca. Po 4. prebehnutí vlastne obidvoch cyklov sú hodnoty premennej I rovné počtu 4, takže cyklus sa nám ukončil. Ako sme si mohli všimnúť, vonkajší cyklus teda zabezpečuje vykreslenie správneho počtu riadkov a vnútorný cyklus nám zabezpečuje vykreslenie správneho počtu hviezdičiek v riadku.